Milé dámy, vážení páni, vítajte na tlačovej konferencii obyčajných ľudí a nezávislých osobností. Príchod Cyrila a Metoda je dôležitý milník našich dejín. Zneužiť však tento významný sviatok na stranickú akciu je dehonestácia našej histórie. Premiér Fico urobil z cyrilometodských slávností akciu Mečiarových pasienkov, kde aj pán Mečiar takisto zvážal ľudí z celého Slovenska na to, aby si zabezpečil plné publikum. Tak tomu bolo aj včera. Ako môžete vidieť, ľudí, ktorí sedia, žiaľ nezabezpečil im dôstojné sedenie. Vidíme, že pán premiér sa od svojho učiteľa dobre učí, čo potvrdil aj včera. Ozývajú sa nám totiž ľudia, ktorým sa nepáči, že strana Smer si robí akciu za štátne peniaze. Dôkazom toho je podnet, ktorý sme dostali. Podnet hovorí o tom, že Kaliňákové ministerstvo vnútra vydalo príkaz objednať autobusy z každého okresného mesta na túto slávnosť. Dovolte mi, aby som vám krátko zacitoval z pár pasáží tohto podnetu. Dobrý deň. V súvislosti s tzv. Transparentným a hospodárnym vynakladaním finančných prostriedkov zo štátneho rozpočtu, respektíve zo strany ministerstva vnútra, vás chcem upozorniť na akciu pri príležitosti štátneho sviatku svätých Cyrila a Metoda 5. júla 2017 na hrade Devín, kde sa uskutočnia celoslovenské oslavy pod záštitou predsedu vlády Roberta Fica. No a strana a vláda sa zrejme rozhodla, aby akcia vyšla podľa predstav, zorganizovať aj účastníkov, čiže kompars. Z celého Slovenska je organizovaný zvoz štátnych zamestnancov a príslušníkov strany Smer, samozrejme ako inak za štátne prostriedky. Ďalej v tom podnete ešte sa píše, že ministerstvo vnútra vydalo v minulom týždni vydalo pokyn všetkým 72 okresným úradom najskôr vykonať ponukové konanie na obstaranie autobusovej dopravy a následne po vyhodnotení ponukového konania vystaviť objednávku u príslušného prepravcu. Neskôr sa uvádza, že cena dopravy sa pohybuje v závislosti od vzdialenosti od 500 do 1000 eur, čo bude odhadom predstavovať celkový náklad pre štátny rozpočet vo výške minimálne 40 000 eur. Moje tvrdenia nie je ťažké overiť, všetky ponuky a objednávky je ministerstvo vnútra povinné zverejňovať na webe. My sme sa teda išli pozrieť priamo na tvár miesta a taktiež sme si pozreli na jednotlivé objednávky. Toto sú vytlačené objednávky, ktoré korešpondujú práve s tým podnetom, ktorý sme dostali. A ako môžete vidieť, konkrétne na objednávke, naozaj objednávateľom, tak ako hovorí aj samotný podnet, je Ministerstvo vnútra Slovenskej republiky. Priamo na tvári miesta sme, okrem toho sme dostali ešte aj SMS, stranickú SMS, ktorú dostali členovia Smeru od svojich okresných šéfov s nasledovným textom. Ten text hovorí, že bude organizovaný autobus jednotlivo z jednotlivých miest Slovenska a bude odchádzať v konkrétny čas, v závislosti teda od miesta, z konkrétneho miesta, opäť v závislosti od okresného mesta, dňa 5.7. do Bratislavy na hrad Devín, kde sa budú konať národné oslavy Cyrila Metoda so sprievodnými akciami do 18. hodiny. Prosím, potvrďte mi účasť. Takto znela SMS-ka, ktorú dostávali jednotliví členovia Smeru. Túto SMS-ku sme dostali teda od samotných členov Smeru, ktorým už zjavne vadí politika pána Roberta Fica. Z tohto jasne vidíme, že sa jednalo o stranickú akciu a pán premiér si chcel zabezpečiť plné publikum. Dovolte mi, aby som vám taktiež ukázal teda v súvislosti aj s tým podnetom a s týmito objednávkami, o ktorých hovoríme, ktorých je naozaj hodne. Toto sú jednotlivé autobusy priamo z tváre miesta, kde vidíme napríklad autobus z Michaloviec, ktorý práve podľa objednávky mal stáť stojí 1200 eur. Vidíte ten štos autobusov, alebo teda zástup autobusov, ktorí postupne prichádzali a mali problém s parkovaním. Tuto vidíme ďalší autobus, to je z Prešova, ktorý bol v cene 1000 eur. Potom tu máme ďalší autobus, napríklad zo Starej Ľubovne, taktiež na 1000 eur. Taktiež keď sme sa boli včera pozrieť na tváre mesta, pozerali sme, kto vystupuje z týchto autobusov a naozaj sa potvrdilo to, že sú to hlavne teda ľudia vyššieho veku, čo vieme, že sú primárne voliči strany Smer. Keď sme sa s nimi rozprávali a pýtali sme sa ich, tak nám potvrdili, že za autobusy platiť nemuseli, že sa viezli zdarma.
Taktiež sme sa pýtali šoférov autobusu a tí nám potvrdili, že týchto ľudí pravidelne zvážajú aj na iné stranické akcie Smeru. Teraz by som dal slovo kolegovi Jankovi Marošovi, aby pokračoval v tomto príbehu. Vážení občania Slovenskej republiky, včera pán premiér vo svojom príhovore povedal aj túto vetu. Cyril a Metod všetkým elitám pomohli objaviť vlastnú hodnotovú identitu. Pozrime sa teda na trošku taký historický exkurs hodnotovú identitu Roberta Fica, ktorý v 80. rokoch sa uchádzal o členstvo v komunistickej strane Československa. Ku katolíckej viere sa nepriznal. Vo svojom životopise uvádza: zastávam prísne ateistické stanovisko. Do KSČ vstúpil ako 21-ročný a výbor komunistickej strany na jeho škole v posudku o ňom napísal: zastáva vedecký marxisticko-leninský svetonázor. S náboženskou otázkou je vysporiadaný. Tento človek, aktívny člen komunistickej strany, náš premiér Robert Fico, si včera, vážení občania, za vaše peniaze, nie za stranické peniaze strany Smer, ale za vaše peniaze, urobil svoju reklamnú akciu v Bratislave. Pán premiér, tak ako ste vy včera volali, že kde je pán prezident Kiska, tak my teraz voláme k vám: haló, pán premiér, nehambíte sa, naviesť si z celého Slovenska ľudí, dôchodcov, pracovníkov okresných úradov, štátnych zamestnancov, na to, aby vám robili kompars počas vášho prejavu. Nehambíte sa vy a vládni predstavitelia sedieť na stoličkách a nechať dôchodcov sedieť na tráve počas páľavy horúceho slnka? Takto sa správate k vlastným občanom. Takto ich zneužívate na svoje stranické záujmy. Myslím si, že je to skutočná dehonestácia posolstva a odkazu svätých Cyrila a Metoda. A opäť sa vraciame k vašej hodnotovej orientácii. Prestaňte sa hrať na katolíka, keď už od mladosti zastávate prísne ateistické názory a aj celá vaša politika je hodnotovo úplne v rozpore s posolstvom kresťanstva. Takže, pán premiér, z tohto miesta vás ako poslanci Národnej rady žiadame, aby tých 40 000 eur, ktoré ste zneužili a ktoré ste použili na zabezpečenie bezplatnej autobusovej dopravy, ste zaplatili zo svojho vlastného vrecka alebo z vrecka strany Smer SD. V tejto chvíli za túto vašu PR marketingovú akciu platia všetci občania Slovenskej republiky. Ďakujem. Oravová Teatri, dve otázky. Tá prvá skôr takého technického charakteru. Ten podnet, o ktorom ste, pán Heger, hovorili veľmi konkrétne, je od nejakého konkrétneho človeka, možno člena Smeru. Máte o tom nejaké konkrétne informácie? Často dostávame podnety na rôzne prešlapy strany Smer, ktorá teda ich má a vidíme aj historicky, má ich v poslednej dobe veľa a ich vždy veľa mala. Je to od konkrétneho človeka, ktorý nám tento podnet poslal. Bližšie o ňom nevieme, ale predpokladáme tým, že mal také podrobné informácie, alebo teda, že sa dostal k takýmto informáciám a nakoniec sme si ich overili pravdivosť, tak sú to ľudia, ktorí nie sú spokojní s tým naozaj, ako Smer robí politiku, vidia do toho a sú s tým nespokojní. Tie SMS predpokladám, že prišli z iných zdrojov a sú to teda, predpokladáme, ľudia priamo zo strany Smeru, členovia Smeru, ktorí nie sú už spokojní a samotným ako členom sa nepáči, ako pán premiér postupuje. A ešte jedna vec, výzva, aby boli zaplatené tie financie, buď z osobných financií pána predsedu vlády alebo z stranických financií. To znamená, že táto celá záležitosť, tie autobusy boli vyplatené z kapitoly ministerstva vnútra? Dobre tomu rozumiem?
Ak môžem teda, krátko ešte dám slovo aj kolegovi Jankovi Maršovi. Vidíme zo samotných objednávok, že tie objednávky sú vystavené ministerstvom vnútra. Takže predpokladáme, že ak sú vystavené, tak aj faktúry pôjdu práve na objednávateľa a v takom prípade budú zaplatené z peňazí zo štátneho rozpočtu na čisto stranickú akciu, ktorú sme potvrdili jednotlivými faktami. Chceš tomu ešte niečo? Takže tá výzva je na to, ak tu bola stranická akcia, čo teda preukázateľne bola, aj to, že teda vystupoval tam len pán premiér s politikou, tak jasne poukazuje na to, že takéto akcie by mali byť teda vôbec ten samotný zvoz by mal v takom prípade byť hradený zo stranických peňazí, ktorých strana Smer v posledných voľbách nedostala málo, vyše 16 miliónov eur. Ja si myslím, že keby na Slovensku pristáli v tejto chvíli mimozemšťania a dostali volebné právo, tak Robert Fico sa premení na Ityho alebo kráľa všetkých mimozemšťanov a jednoducho prevráti opäť kabát len preto, aby si uchoval priazeň voličov. Ale ja som presvedčený, že hviezda Roberta Fica pomaličky zhasína a nič iné si z tohto miesta nemôžeme želať, aby čím skôr zhasla a aby opäť sa na Slovensku začala robiť skutočná politika v prospech občanov a nie takáto marketingová, lacná politika zameraná na ego jedného premiéra, ktorý nám tu vládne. Žiaľ, ako kompárs zneužíva na to ľudí, štátnych zamestnancov. Pripomeňme si, že len v marci jeho poslanci predložili návrh zákona, kde v dôvodovej správe hovoria, že rodiny s deťmi majú byť doma pokope a preto sme zavreli predajne. Mali ostať doma. Toto sme schválili v parlamente a na druhej strane Robert Fico zváža z celého Slovenska ľudí a dôchodcov, trhá ich zo svojich rodín, aby mu robili kompárs na jeho PR akcii. Je to smutné a nechutné. Ostrihoňová Markíza, to znamená, že vlastne vy ste si narátali všetky tie objednávky, že je to tých 40 000, čo ste citovali, že bolo v tom liste, je to presne 40 000, alebo je to viac, menej? Lebo hovorili ste, že ste prešli, máte tam kopec papierov. Ten podnet, ktorý sme dostali, bol zoznam viacerých objednávok, teda mnohých objednávok, ktoré bol 40 000. Predpokladáme, že tam nie sú všetky objednávky, že ešte niektoré objednávky tam môžu chýbať, takže predpokladáme, že tá suma môže byť aj vyššia, preto sme podali minimálne 40 000. To je aj informácia, ktorú sme dostali. A tie objednávky sú normálne teda na stránke ministerstva vnútra? Sú verejne dostupné na stránke ministerstva vnútra, môžete si ich nájsť, my sme si ich povytlačali každú jednotlivo, ako môžete vidieť, je tam aj presná suma, odkiaľ a kto je objednávateľ. A tú SMS, o ktorej hovoríte, tu máte aj nejak teda? Tých SMS máme, sú to anonymné SMS, tak ako som hovoril, samotný text hovorí o tom, že je teda organizovaný autobus vždycky z konkrétneho mesta a že bude odchádzať v konkrétny čas dňa 5.7. Bude odchádzať priamo do Bratislavy na hrad Devín, kde sa budú konať národné oslavy Cyrila a Metoda so sprievodnými akciami do 18. hodine. Prosím, potvrďte mi účasť. Takúto teda SMS sme dostali. Predpokladáme členom Smeru teda mali SMS. Áno, takto sme to dostali, že toto bolo rozposielané členom Smeru. Takú informáciu sme dostali. A ja už len počiarknem všeobecne známy fakt, že pánovi premiérovi chýbal Andrej Kiska na týchto oslavách a na druhej strane druhý najvyšší ústavný činiteľ Andrej Danko sa chcel zúčastniť tohoto podujatia a mu to nebolo umožnené. Toto len je na počiarknutie toho, že ide naozaj skutočne o solo akciu